Moje meno je Daniel Ratimorský a načítavam postavu Fletchera. A možno som vrah. Dominika Žiaranová, Violet Blakeová, Přemysl Boublík, stvárňujem Rodriga Sandovala. Lenka Debnárová, Olivia Sandovalová, Alexandra Lukáčová, načítavam postavu Milly. Marek Koleno a načítavam postavu Ashtona Cartera. Volám sa Milo Kráľ a tu som hlasom J.R. Alastora. a možno som vrahyňa. Možno som vrah. A možno som vrahyňa. A možno som vrahyňa. Takže nahrávame projekt s názvom So smrtiacim pozdravom, thriller od Andy Pliego. Máme tu 6 spisovateľov, slávnych spisovateľov, ktorí píšu kriminálky, thrillery, proste drama, ktorí dostanú zvláštnu záhadnú pozvánku na ostrov, na nejaké stretnutie spisovateľov od autora bestsellerov J.R.R. Alastora. A tento J.R.R. Alastor je síce slávny, ale nikto ho nikdy nevidel. Čiže nikto ani nepozná jeho identitu. Všetci sú z tej pozvánky trošku rozhodení, čo to je, čo to znamená, ale samozrejme nikto si to nechce nechať ujsť. A až keď na ten ostrov prídu, tak veľmi rýchlo zistia, že možno to není úplne obyčajné stretnutie, možno je za tým niečo trošku iné a trošku desivejšie. A tam ich hneď víta ich hostiteľka Mila, ktorá je akousi pravou rukou tohto J.R. Alastora a takisto ona má svoje motívy a svoje dôvody, prečo sa na tomto celom podieľa a to všetko zistíte. Mila je asistentka hostiteľa J.R. Alastora, nikdy sa s ním nestretla osobne, ale vymysleli spolu desivé hry pre spisovateľov počas pobytu. A s jedným z hostí má nevybavené účty. Do vlasov mi šľahal slaný vietor a cez kabát sa predierala októbrová hmla. Na biele molo špliechala voda. Postavila som sa vo vysokých topánkach na špičky a prižmúrila som oči na malý trajekt, ktorý si ku mne razil cestu prístavom ako skalpel. Fletcher je psychiatér a možno o ňom povedať, že sa správa pomerne povýšenecky, sebavedomo. Avšak, takisto ako aj všetky ostatné postavy, aj on ukrýva tajomstvo, ktoré nechce, aby vyplávalo na povrch. Zdvihol som bustu, zvážil ju v ruke. Ťažká. Ľahko by niekomu rozdrvila lebku. Aká je tvoja úloha v tomto projekte? Veľa. Veľa úloh, ale hlavne som editor, aj režisér a človek, ktorý vedie, aby to všetko fungovalo správne, na konci bolo nejaké koherentné a obsadzuje interpretov a tak ďalej. Olivia Sandovalová. Som spisovateľka thrillerov, momentálne píšem jeden so svojím manželom, nemám rada jeho najlepšieho kamaráta a možno som vrahyňa. V našej manželskej kúpeľni som odjak živa chcela mať podlahové kúrenie. Povedali sme si teda, že to urobíme budúci rok. Teraz už nejaký budúci rok nebude. To je veľmi napínavé. A uvidíte sami, keď to budete počúvať, že sme tam museli vymyslieť rôzne stratégie, ako vám neprezradiť, kto je kto. Zvukovo sa s tým pohrať po postprodukcii. Volám sa Milo Kráľ a tu som hlasom J.R. Alastora. Písanie je ako krásne šialenstvo. Ako by ste sa sami rozrezali, nechali si vykrvácať dušu na papier v paradoxnej pretvárke zraniteľnosti, ktorú vie dosiahnuť asi iba spisovateľ. A písanie strachu si vyžaduje najväčšiu zraniteľnosť zo všetkých. Ochotu postaviť sa svojim démonom a oslobodiť ich. Odkiaľ však tí démoni pochádzajú? Pramenia z veľkého bremena? Z neodpustiteľnej viny, ktorú nesie toľko našich protagonistov? Podľa mňa každý z vás vie, o čom hovorím. Ak nie, v tejto knihe sa všetci dobre spoznáme. Bežne nahrávame s jedným hercom alebo maximálne s 2. Časté bývajú dvojhlasné audioknihy, ale toto bola audiokniha, kde bolo teda 8 interpretov, 8 hercov a bolo veľmi náročné udržať si ako keby tú linku, tú dynamiku, aby navzájom tie hlasy ladili. Aby aj tí jednotliví herci si vedeli predstaviť, ako ten kolega bude tie veci stvárňovať a vedeli sa navzájom vlastne napodobňovať, pretože my potrebujeme naozaj dosiahnuť to, keď jedna postava hrá druhú postavu, každý nám dokáže nejakým spôsobom naplniť tie dané postavy, aj keď to hrá práve niekto iný, rozpráva niekto iný. Violet je najmladšou aktérkou v tejto knižke, má 24 rokov, je trošku menej emočná, ale za to je to človek, ktorý ostatným pomáha, je prítomná. To by som asi povedala o Violet. Sledovala, ako dážď ťahá šikmé prsty
po zarosenom skle. Z osivej hmly trčali vrcholky stromov. Všetko vybledlo. Ako by niekto z celého sveta vysel farby. Aj mojou, aj režisérkynou úlohou bolo to držať celé pokope a dávať pozor na to, aby to teda spolu ladilo a hralo, aj keď sme s jedným hercom napríklad nahrávali jeho kapitoly po sebe, ale v knihe boli na preskačku, čiže sa striedajú daní herci medzi sebou. Dbať na to, ako bude vyzerať ten výsledok. Otázka je, že či sa to podarilo, keď to počúvaš. To keby sa to nepodarilo, tak to nepustíme. Keby sa to nepodarilo. Nie, samozrejme, že sa to podarilo, pretože ad jedna hercov, ktorých sme vybrali, ktorá ja, som im absolútne dôverovala. Zároveň som bola pri celom procese, takže som videla, že ten proces prebieha výborne. Zároveň kolegynka zvukárka takisto veľmi krásne s nimi pracovala. A myslím si, že každý aj veľmi rád bol v tomto projekte, takže malo aj tú snahu a vôbec radosť a tým pádom to je jasné, že to dopadne dobre. Stvárňujem svojim hlasom postavu Rodriga Sandovala, bývalého právnika. Čakal ma pobyt na ostrove s manželkou, bývalým priateľom, ktorý sa neznášal s mojou ženou a s niekoľkými cudzími ľuďmi, ktorí budú sledovať toto napätie v priamom prenose. Nehovoriac o našom anonymnom hostiteľovi, ktorého knihy zbožňujem väčšinu svojho dospelého života. Načítavam postavu Ashtona Cartera. Ashton má takmer 30 a má na konte New York Times bestseller horor o paranormálnych javoch. Lapal som po dychu. Zvíjal som sa, vykašliaval vodu, ktorá mi zaplavila pľúca. Dýchčal som a nasával vzduch. Netopím sa. Do čerta, takéto nočné mory som nemal už celé roky. Je to podľa mňa geniálny koncept, treba si to napočúvať. Možno by to bolo vzrušujúce, keby nepozval ešte niekoho z mojej minulosti. Jednu z mála osôb, ktorá ma mohla jedným ťahom zničiť. Po rokoch, keď som ich tváre vídala iba na zadných obálkach kníh, boli konečne tu. V mojich rukách. Poďme na to. Neviem sa dočkať.